my sme nevedeli, do čoho ideme, ako vyzerá to karate, lebo predtým to nikto z nás nevidel, nikde sme to nevideli. Tak to bolo také šokujúce prekvapenie, bolo to úplne iný svet. Máš oproti sebe nepriateľa. Musíš si ho stále predstavovať a vtedy zakričíš kiaj, vydáš energiu. Že sme išli na tú Okinavu a sme pochopili, že áno, tam je to práve orechové, jak sa vraví. Takto. Dáš dole nohu, znižíš ťažisko, naberáš energiu zo zeme. Môj prvý dojem z kontaktu s tým prastarým karate bol ten, že sa jednalo o niečo takmer úplne iné. Keď udrieš, trochu sa zvýšiš, ale nie veľmi. Všetká energia vychádza cez pesť. Lakeť dovnútra a ruku otáčaš akoby do vývrtky. Tak sa to robí. S Okinawou som sa stretol poprvý raz na Slovensku. Na medzinárodnom sústredení, kde sa majstri, učitelia karate z Okinawy venovali slovenským karatistom. Najdôležitejšie je dýchanie. Keď robíš šikodači, nemôžeš ho robiť veľké ani široké. Musíš byť takto a úplne vystretý. Spodná časť sa nesmie hýbať a presúvaš sa v rovnakej výške. Keď udieraš, môže sa trocha zdvihnúť. Ale to je len tým, že sa dvíhaš do postoja. Je tam nepriateľ a udri. Raz a prvou som ťa udrel. To je blok a úder. Ako náhle ťa neudriem prvýkrát, idem do teba druhou rukou. To je ono. V auguste 1968 vznikol pri vysokoškolskom klube krúžok karate, ktorý viedol judistický tréner Jano Hrabina. On kdesi pochytil na akýchsi judistických sústredeniach nejaké prvky karate. Potom sa stala taká milá vec, že na akomsi judistickom sústredení sa zaľúbil jeden rakúsky judista, jeho meno bolo Hans Ellinger, do slovenskej judistky, za ktorou začal chodiť, ktorá sa neskôr stala jeho manželkou. A keďže každý víkend za ňou chodil, tak Jano Hrabina ho doviedol k nám a on začal s nami trénovať to karate, ktoré ho naučil jeho japonský učiteľ, on mal vtedy hnedý pás. Po nejakom roku Hans Ellinger doviezol svojho nového učiteľa, ktorý práve prišiel z Japonska, ktorý mal práve 28 rokov a tretí dan v karate a to bol náš dlhoročný majster Takeji Ogawa. My sme vedeli, že karate vzniklo na Okinave, ale potom sme si mysleli, že vlastne tu všetku, to všetko, celé umenie prešlo do Japonska, že starí japonskí majstri to prebrali, zhrtli všetku múdro sveta a že tam sa robí karate. Potom cez Senseja Ogawu sme sa dozvedeli, že vlastne karate je vyslovene na Okinave, že karate tam nezaniklo, že je Okinawa, kde je tá kolíska toho karate, kde je ten prameň toho pravého bojového umenia. No a potom sme pátrali a všetci sme túžili raz sa dostať na Okinawu. 4, 3, 2, 3. Nie tu. To nejde zo spodu hore, ale ja keby som robil také šikné cíky, mám je to. 5, 2, 3, 3, 2, 3, 4.
kým trval socializmus a kým boli na našich hranicách hranice ostnaté druhoty, tak naša možnosť vycestovať za karate do zahraničia bola minimálna. Pamätám sa, že raz sme ako československá reprezentácia išli do Barcelony na majstrovstvá Európy. Na veľa, veľmi komplikovane za vlastné peniaze nám umožnili vycestovať z nejakú socialistickú cestovnú kanceláriu na vlastných autách. Väčšina z nás sa musela zadlžiť, lebo to bolo drahé. Ale ináč sme cestovať nemohli a až po revolúcii zrazu sa otvorila možnosť, že nebodaj, že preboha, veď my môžeme cestovať aj do pravlasti karate na Okinawu. Keď sa otvorili hranice a dostali sme šancu, sme dostali pozvánku, tak sme sa rozhodli tam ísť a pozrieť sa, ako to tam vlastne vyzerá. My sme dostali pozvánku na svetový pohár rovno. Sme boli ako rozhodcovia, pretekári boli cvičiť a potom sme boli na seminároch. Nič sme o tom nevedeli. A vtedy sme sa zoznámili s jednotlivými štýlmi gožuriu a sme sa pokúsili sa s nimi spojiť a tak. A ochudobnili sme svoje rodiny ťažko, lebo vtedy to vyšlo na 100 000 korún na jednu osobu, že sme išli na tú Okinawu a sme pochopili, že tam sú tí bojovníci, ktorí robia karate ako také. A potom sme nám urobili načierno pozvánku, lebo boli ešte víza. Bez na vlastné triko to niekto zobral. Nás pozvali a potom už sme chodili. Potom už chodíme. Prvýkrát, druhý, 20., 30., 34. Čo má, ty si už so mnou budeš začkovaný rovno. Keď som dostal ponuku cestovať na Okinawu s našimi majstrami karate, značením som ju prijal. Moji dvaja spolucestujúci boli skúsení karatisti. Obaja sú oddaní tradičnému karate. Na Okinawu prichádzajú pravidelne, aj keď im cestu vydláždili už iní Slováci. Peter plynule ovláda japončinu. Karate cvičí, odkedy tlmočí našim karatistom. Tomáš má piaty dan a chodí na Okinawu tiež pravidelne. Tak v prvom rade my sme nevedeli, do čoho ideme, ako vyzerá to okinavské karate, lebo predtým to nikto z nás nevidel, nikde sme to nevideli. Trošku na súťaže, ale to nie je iné, tak to bolo také šokujúce prekvapenie, bolo to úplne iný svet, iné karate. To nebol šport, šport bola taká malá časť, to bolo originálne pôvodné karate, tak ako sa cvičilo. Mnohí z tých učiteľov ani nevedeli, ako vyzerá športová súťaž, ale vedeli, ako to karate funguje, ako to má vyzerať, vedeli bunka, teda význam tých kata, čo ako bolo pre nás mimoriadne zaujímavé. Dovtedy to, čo nás učil Ogawa sensei, malo určitú úroveň, určité základy, ale všetko sa zmenilo. Ja som mal možnosť zažiť japonských majstrov, ktorí sú zameraní skôr takým vojenským spôsobom. Oni sú tvrdí, úžasní, sú všetko, ale je tam trošku taká neúcta k tomu cvičencovi. Ideš to na Okinawe. Ten okinavský majster je slušný, prívetivý, je láskavý. Je to vlastne taký otec, ktorý ma chce niečo naučiť. Ja nehovorím, že není prísny. Každý otec je prísny. Ale prísnosť není fackami, ale prísnosť je dobrým slovom. A to robia na tej Okinawe. A to nás naštartovalo. Kým si nás ako zobrali za svojich, to trvalo 3-4 roky, kým si nás overovali, kto sme, čo sme, či vydržíme, či budeme znovu chodiť. Sme chodili v najhoršom čase. To bolo júl, august, keď je najväčšie teplo. Pod nami boli mláky. My sme žmýkali aj opasky, keď sme cvičili. A vydržali sme za ťažké okolnosti. A potom si nás zobrali za svoje, hlavne Kyuna sensei, hlavný ako majster, a začal nás učiť. Neskôr aj Matajoši sensei Kobudo. スロバキアの青森です。52度ぐらいあるそうです。
Môj prvý dojem z kontaktu s týmto s tým prastarým okinavským karate bol ten, že sa jednalo o niečo takmer úplne iné. Tá technika sa líšila, koncepcia celého cvičenia. Ako laik by to nespozoroval, ale proste diabol je skrytý v detailoch. Naozaj, je to iné. Je to iné a je mi to, môjmu srdcu musím povedať, že je to o mnoho bližšie ako športové karate. Všetky princípy sa menili. V prvom rade sa menilo dýchanie a práca s tandemom a s vnútornou energiou. To bolo niečo, čo sme nepoznali o tom. To sme počuli ako rozprávky z Číny. Mali sme šťastie s Lacom Klementisom, že vtedy, čo sme boli prvá partia, že sme zažili Eichio Miyazatu. Zažili sme ešte syna Seika Higu, ktorý založil náš štýl, Seikichiho Higu. Vtedy sme prvýkrát zbadali Kyunu Senseja, Kurashitu Senseja, Oshira Senseja, tých majstrov, ktorí nás teraz tak ovplyvňujú a ktorí nám dávajú zmysel života. Keď ja idem na Okinavu, tak sa vždycky v robote tešia, lebo povedia, dojde a zase bude taký dobrý, milý, tak ako ho máme radi. A to o tomto je. Okinawa nám dáva dobré srdce, otvorenosť, úsmev na tvári, to, čo je zmysel okinavského života. Prefektúra Okinawa je najjužnejšia japonská prefektúra. Skladá sa z množstva ostrovov v reťazi dlhej vyše 1000 kilometrov, ktorá sa tiahne juhozápadne od ostrova Kyushu až k Tajvanu. Ostrov Okinawa leží v súostroví Ryukyu, čo v preklade znamená dračie ostrovy. Príroda je tu naozaj bujná. V prvom momente po pristátí na Okinave máte pocit, že ste vstúpili do akejsi záhradnej sauny s vôňou mora. Na Okinave žije približne 1 milión 200 tisíc obyvateľov. Samotné hlavné mesto Naha je obrazom moderného Japonska. Vysoko nad zemou na ozrutných betónových stĺpoch premáva moderná jednokoľajová dráha, monorail. Autá jazdia vľavo. Myslel som si, že to nemôže byť problém. Ale aj v tomto prípade sa potvrdilo, že podvedomie prekonáva vedomú myseľ. Prečo tam chodíme? Pretože to je nekonečná studňa vedomostí. Tí ľudia majú nepredstaviteľné vedomosti, ktoré sa nedajú za jedného ľudského života vôbec dosiahnuť. Ale je to o tom získavať tie vedomosti a učiť ďalej ľudí. A podvihnúť to karate, dať mladým šancu, aby sa učili. A čo sme zistili, čo bolo najzaujímavejšie okrem tých technik? Charakter a kvality tých ľudí. To sú ľudia, ktorí poznajú len pozitívne myslenie. To sú ľudia, ktorí nepoznajú, že niekoho oklamú, niečo nesplnia alebo tak. To sú len dobrí ľudia, z ktorých cíti z nich pozitívnu energiu. Na svojich majstrov a tradíciu bojových umení sú obyvatelia Okinavy zvlášť a právom hrdí. Karate je súčasťou tradičnej kultúry. V tradičnom okinavskom karate sa ľudské telo stáva smrtiacou zbraňou. Kata predstavujú súbor cvičení obranných a útočných techník. Naznačujú boj s nepriateľmi. Vykryť útok a útočiť. Kata zostavovali majstri karate jednotlivých štýlov a do 20. rokov 20. storočia neboli prezentované na verejnosti. Na Okinave ma najviac prekvapil poriadok a pokoj, ktorý tu panuje. Takmer nulová kriminalita a prakticky všetci majú prácu. Každá akcia má svoje jasné pravidlá a vždy sa nájde človek pripravený vás usmerniť alebo vám poradiť. Na Okinave môžete zažiť jedinečnú slávnosť v preťahovaní lanom, ktorá nadväzuje na vyše 560-ročnú tradíciu slávností hojnej úrody a modlitby za dážď. Časti lana
ženskú mezuna a mužskú ozuna, spája obrovská 365 kg vážiaca palica kanuči bo. Lano je impozantné, celkovo 200 metrov dlhé a váži viac ako 40 tón. Ďalších 263 bočných lán ťahá zhruba 15 000 ľudí. Keď sa stred lana posunie 5 metrov na jednu či na druhú stranu, súboj končí. Aj keď viem po anglicky perfektne rozprávať, nerozumiem tak dobre. Tretieho alebo štvrtého pôjdeme nakrúcať nejaké tance. Pôjdeme sa pozrieť na šamisen. Pravdepodobne to budeme nakrúcať kvôli filmu. Niekedy by sme sa mohli stretnúť, sensei, aby sme šli na večeru. Sensei, ty budeš hlavnou postavou filmu. Štvrtého prídem o piatej, takže po šiestej sa môžeme stretnúť. Ja som začal s karate z jednoduchého dôvodu. Chcel som byť silný. Chcel som sa zlepšiť. Karate. Čo pre mňa znamená karate? Karate v súčasnosti nie je cieľom. Je to prostriedok, aby spolu mohli komunikovať ľudia rôznych kultúr. Napríklad tak, ako sem prichádzate vy zo Slovenska, aby ste sa naučili karate. Je to veľmi dobrý prostriedok na to, aby sa takto stretávali ľudia z celého sveta a prispieva to aj k tomu, aby bol pokoj a mier vo svete. Pre mňa karate znamená, že chránim sám seba. Je to bojové umenie na to, aby som chránil moje vlastné telo a dôstojnosť. Chrániť. To je pre mňa význam. To je pre mňa karate. Oshiro San sa ma ochotne ujal a robil mi sprievodcu. Keď sa mu zdalo, že vo filme mám akosi ticho, tak mi zahral na svojom sančine. Oshiro San cvičí starobilý štýl známy ako okinavské kempo. Kempo trochu pripomína bitku bez pravidiel. Napríklad Beethovenova hudba. Nikto na svete sa nespýta, z akého štýlu je Beethovenova hudba. Dobrá vec je dobrá vec. A preto je dobré, keď chodia a pozerajú sa na ostatné štýly karate.
Aj v Gojuriu je veľmi veľa štýlov, ktoré sa navzájom rešpektujú, čo je dobré. Vy, keď sa vrátite na Slovensko, budete cvičiť Gojuriu. Ada možno bude cvičiť Ryueriu. Spýtajú sa jej, kde si sa to učila? A povie, že odo mňa. A ona má zodpovednosť za to, ako bude učiť. Ja mám zodpovednosť za to, ako to naučím ju. Na karate je veľmi zaujímavé, že ja, ktorý už mám 66 rokov, som vlastne starý detko, a ona, ktorá má 20 rokov, spolu trénujeme. To je na karate zábavné. Karate je vlastne veľmi jednoduché. Ide o to, akým spôsobom kopneš alebo udrieš. Či takto, alebo takto. Všetko je rovnaké. Ide len o to, ako udrieš a ako kopneš. Na Okinavu chodia naši učitelia cvičiť karate, aby sa naučili, ako karate funguje z priamého zdroja. Je to systém, ktorý okinavskí majstri budovali celé stáročia a stal sa súčasťou života mnohých ľudí na svete. Je pravdepodobné, že základy bojového umenia karate a kobudo priniesli na Okinavu čínske rodiny, ktoré sa sem presťahovali koncom 14. storočia. S jeho vznikom môžu súvisieť udalosti okinavskej histórie týkajúce sa zákazu vlastníctva zbraní, vďaka čomu vzrástol záujem o formy boja s prázdnymi rukami a s hospodárskym náradím. Dlhotrvajúca nadvláda japonských samurajov Sakuma od začiatku 17. storočia až po koniec 19. storočia viedla obyvateľov ostrova k tajným tréningom. Mladí ľudia odchádzali do Číny, aby sa učili bojové umenia a vracali sa ako majstri a učitelia. Je zrejmé, že okinavské karate vzniklo v priamej interakcii s čínskymi školami kung fu. V každom z miest, tvoriacich dnes štvrte Naha, vznikol špecifický spôsob boja, ktorý sa podľa miesta nazýval šurite, tomarite a nahate. Väčšina majstrov bojových umení je opradených legendami. Pre okinavské karate je dôležitý čínsky majster Ryuryuko, ktorý sa naučil bojový štýl s názvom Bielý žeriav. Študoval u neho aj majster Kanrio Higashiona, jedna z najslávnejších postáv v moderných dejinách okinavského karate. Higashiona cvičil štýl nahate, ktorý neskôr jeho žiak Chojun Miyagi nazval Goju-ryu karate, čo v preklade znamená tvrdomeká škola. Je to štýl karate, ktorému sa venujeme a ktorý naši sensei študujú na Okinave. U majstra Ryuryuko sa učil aj Norisato Nakajima, zakladateľ dlho prísne rodinného štýlu Ryueryu. Bol dedom Kenka Nakajimu, učiteľa kobudo, od ktorého získal svoje umenie kobudo aj náš majster Matayoshi. Kanrio Higashiona bol učiteľom Seika Higu, ktorý po Higashionovej smrti v roku 1915 pokračoval ako žiak Chojun Miyagiho. Majster ho poveril, aby si otvoril vlastné dojo.
Keď Miyagi v roku 1953 náhle zomrel, Seiko Higa sa stal jeho nástupcom vo výučbe Goju-ryu. Jeho žiakmi sú i majster Matayoshi a majster Kiyuna, učitelia slovenských karatistov. Učiť sa u majstra v priamej línii je zriedkavá česť. Eto 1 2 3 4 roku va eto Orion de Bokuwa Kirinde. Nakajima sensei naučil našich senseov kobudo, lebo využíval naše dojo. A na oplátku ho naši senseovia naučili sanzeru. Preto Ryu-eriu štýl karate používa naše sanzeru. Bola to taká výmena medzi našimi učiteľmi. Keď som mal 30 rokov, Matayoshi sensei ma udieral pri cvičení sanchin. Vtedy som naozaj cítil tú energiu, ktorá z neho ide. Áno, Matayoshi sensei to dneska spravil Tomášovi. Z krátke vzdialenosti ho udrel a Tomáš cítil tú energiu. Matayoshi sensei. Však toto dneska cítil. Kiova, Matayoshi sensei vás a Tomášo ni. Nám toka mysete. Kore také ja... Seiko sensei rozmýšľal tým spôsobom, že súostrovie Ryukyu je také, že treba chrániť mier aj bez zbraní. Okinavská strava je zvláštnou zmesou rôznych vplyvov a práve jej blahodarným účinkom sa pripisuje fakt, že sa domáci dožívajú veľmi vysokého veku. Podľa lekárskych štatistík žijú najdlhšie na svete. Základom okinavskej stravy je ryža a rôzne výrobky zo sóje. Okrem toho aj veľké množstvo chutných morských riaz a samozrejme dary mora. Najrôznejšie ryby, kraby, chobotnice a sépie. Sashimi sú asi ako palec veľké kúsky najrôznejších čerstvých surových rýb a sépií. Na obrovskom trhu s rybami si môžete vybrať, ktorý z mnohých druhov chcete. Napriek tomu, že Okinawa láka svojimi turistickými atrakciami, všetci sme sa tešili hlavne na tréningy. V dojo platia prísne pravidlá. Udržiavanie hierarchie a systém pozdravov. Pri vstupe sa každý pokloní. Pred tréningom sa žiaci pozdravia starým majstrom, Shomen Irei, potom učiteľom, Sensei Nirei, a nakoniec sa pozdravia navzájom, Otagei Nirei. V karate je hierarchický systém, čiže človek celý čas má nejakého majstra, uznáva nejakého majstra, má sa skloniť pred autoritami. Je to ako v živote. Ľudia si majú vážiť rodičov, učiteľov, nadriadených, takisto to v karate. Karate, tak ako iné bojové umenia, proste sa neodohráva len vo svalo. Nie je to len fyzická záležitosť. Je to, nechcem povedať, že spirituálna, sú aj také legendy, dáva sa to dohromady so zen buddhizmom, ale v podstate je to druh mentálnej prípravy. Mení sa osobnosť človeka pri tom, ak sa jedná o... Keď sa jedná o šport. Keď sa jedná o tréning klasického bojového umenia. Niki treba je va kod. Toto sú dve rôzne, hej. Keď máš, tak to môžeš tiež, ale to v tom prípade, keď hlavou ruku máš tu a potrebuješ to iba stiahnuť, hej. Vtedy nič. Keď to máš naopak, tak musíš dať ruka a stiahnuť. Tuto ideš po týchto slabinách. Dubiho treba vtáka odstrihnúť. Človek si má najprv vážiť seba, aby si mohol potom vážiť druhého. O tom je karate. Neubližiť sebe a neubližiť druhému.
Karate má krásnu myšlenku, že karate ni sente je naši. To znamená, že karate nikdy nepoužijem proti druhému. Dojo v horúčavách pripomína saunu a keďže klimatizácia je v týchto priestoroch neprípustná, mob na podlahu je nevyhnutnou súčasťou vybavenia. My sme nezačali robiť to karate preto, aby sme boli najsilnejší na ulici, ale bolo to o tom, o spôsobe života. Hľadali sme určite mystično v tom, to je samozrejme. Sa nám ľúbilo v tých filmoch, že lietali v lufte tí bojovníci a lámali tehly a škridli a dreva a boli takí, že nadprirodzene silní a iní. Ale potom časom sme si uvedomili, že karate je vlastne spôsob života, je to myšlienka. Na Okinave asi nepochodíte s tým, že chcete navštíviť dojo, aby ste zistili, ktorý štýl je efektívnejší a kto je silnejší. Každý štýl má svoje špecifiká. Najlepší je majster a to všetci rešpektujú. Majster musí mať svojho žiaka, aby ďalej posúval tradíciu a umenie boja. Nie však priamým bojom, ale umením života. Už nie je stredovek, kedy sa rodiny na Okinave museli ubrániť pred svoj vôľou silnejšieho a hlavne prežiť. Keď sme tam prišli a zistili sa, že sa ideme učiť odznovu, tie naše technické stupne a dany ako prestali byť zaujímavé. Pre nás dodnes sú zaujímavé len vedomosti a informácie, ktoré tam získavame. A vzťahy. To má tú hodnotu. Keď ide tu, potom sa to nedá urobiť, potom je to... Každé jedno bojové umenie sa robí preto, aby som prežil v určitej dobe. Karate začína vždycky krytom a potom pokračuje technikou, ktorá má zneškodniť súpera. To je jedno, či ho chcem zneškodniť tak, že mu neublížim, alebo či mu ublížim. To už záleží od tej vyspelosti toho študenta, čo robí to karate. Len človek sa musí vypracovať časom, že dá sa zneškodniť súpera aj myšlienkou, alebo dobrým slovom. Nemusí to byť vždycky úder. Mám kamaráta už od strednej školy. Je o mnoho väčší ako ja a robí uečiriu karate. Keby sme robili kumite, tak on vyhrá, pretože ja ho nedočiahnem. Preto musím byť silný v postoji, vyblokovať jeho úder, urobiť krok dopredu k nemu. Preto som musel v dojo robiť viac tenšo ako sančin, lebo som malý. Takisto som musel robiť nekoaši, dači a hanmi, poločelne. Tým pádom ma netrafia. Samozrejme, pre karatistu je lepšie mať veľké telo. Ale aj ja, ako som bol menší, som necítil nepohodu. V našej federácii sa učíme využívať protivníkovú silu. Preto nie je dôležité, kto má akú výšku. Máme aj také techniky, ktoré iné štýly nemajú. My už budeme učiť len 10-15 rokov. Preto chcem teraz učiť mladých, ako aj ľudí zo zahraničia. Hlavne Slovákov. A hlavne tradičné karate.
分かる分の伝統空手を教えたいと。 Karate podľa mňa je niečo, čo poprvé človek môže robiť celý život, pokiaľ ho nohy nesú. Kiyuna Sensei má 83, myslím. Matajoshi Sensei je o pár rokov mladší, ale tiež je ďaleko po 70-ke. Ešte stále, keď oni cvičia, tak je to obdivuhodné a zjavne sa dá pohybovať aj elegantne, aj rýchlo, ešte aj vo vysokom veku. Tradičné karate je precíznosť pohybu a dokonalosť techniky. Samotné zdokonaľovanie nikdy nekončí. Vedomosti, ktoré je potrebné sa naučiť, vyžadujú trpezlivosť a tréning. Preniesť vytrvalosť, precíznosť, spôsob života majstra karate do vlastného, každodenného, reálneho života, to je ideál a možno práve to tvorí pozitívne myslenie a vyrovnanosť, s akou sa stretnete na Okinawe. Karate pre mňa je súčasťou môjho života. Snažím sa podľa neho správať celý život. Všetko. No, treba najprv začať karate a potom kobudo. Kobudo je bojové umenie so zbraňami. Sú krátke a dlhé zbrane. Kamasai sú krátke. Boeku sú dlhé zbrane. Ešte s nimi nerobíme, ale sú ešte také skryté zbrane, čo nosili kedysi ninjovia. Maličké zbrane. Pre mňa karate je, že najprv si musím vytrenovať srdce, obrusiť si srdce, potom bez toho, aby som vyvolával konflikty, žil podľa zásad karate. Karate som začal robiť kvôli tomu, lebo keď som bol malý, tak ma aj trošku šikanovali. A keď som potom začal robiť karate, tak šikana prestala. Získal som seba dôveru, ktorú som využil aj potom neskôr v celom živote. Karate, keď sa robí správne a nerobí sa na silu, tak aj vďaka karate je možno mať zdravý životný štýl a dožiť sa dlhého veku. Ja som začal cvičiť karate, keď som mal 62 rokov. Ja som začal, keď som mal 60 rokov. Matajoshi Sensei mi povedal, keď si doniesol svojich vnukov a oni budú cvičiť, tak budeš pekne cvičiť aj ty. Tak som sa ho opýtal, že ma bolia kolená, či to zvládnem. Ale povedal, že to určite zvládnem. Odrazu, keď som začal, zistil som, že aj keď som starý, je to stále veľmi dobré pre moje telo a zdravie. Monumentálny pamätník Vitomane sa nazýva Heiwa no Ishii, základný kameň Miev.
má pripomínať úlohu Okinawy počas druhej svetovej vojny. Na pamätníku sú vytesané mená vyše 240 tisíc ľudí, ktorí prišli o život počas týchto bojov. Základný kameň mieru nám má pripomínať tých, ktorých sme stratili počas vojny, a modlitbu za mier. Má odovzdávať ponaučenie z vojny a slúži ako miesto učenia a meditácie. V modernej vyspelej spoločnosti bojové umenie len veľmi ťažko môže nájsť praktické využitie. Ani na Okinawe prioritne necvičia, aby sa ubránili na ulici. V karate je cieľom ideál, ktorý sa človek snaží naplniť celý život, vytrvalo, bez prerušenia. Ak by sme však chceli použiť skutočné karate na ulici, tak ako hovorí sensei Kurashita, ak do 3 sekúnd nezabiješ súpera, tak na štvrtú zomieraš ty. Áno, je to tak. My teraz počítame Ich, Ni, San, ale keď príde nejaký nepriateľ, mal by si ho zneškodniť prvým úderom. Naše karate je o tom, že keď príde nepriateľ, najprv ho vyblokuješ a až potom ideš do protiútoku. Mladých ľudí učím karate tak, aby boli silní. Keď už sú starší, musí myslieť aj na to, aby som vychovával svojich následovníkov. Aby nezanikla dlhá tradícia karate. Ak sa niekto uspokojí s tým, že už zvládol nejakú techniku, že je v nej dobrý, jeho karate sa bude zhoršovať. Nikdy sa nesmieš uspokojiť so svojou technikou. Vždy sa musíš snažiť zlepšovať, napredovať a hľadať ďalšie skryté techniky. Karate je pre mňa životným štýlom. Žijem s ním od rána, až kým nejdem spať. Začal som s karate neskoro, až ako 18-ročný. Dovtedy som robil judo. Potom som prešiel ku karate. Keď som bol malý, na základnej škole cvičilo málo detí. Začínalo sa skôr od strednej školy. Určite ich nebolo tak veľa ako v súčasnosti. Je to určite dané aj medializáciou karate. Dá sa povedať, že podmienky na cvičenie karate sú o mnoho lepšie ako v minulosti. A myslím si, že karate sa rozšíri ešte viac. Napriek tomu, že hlavné mesto bolo v roku 1945 pri nešťastnej bitke o Okinawu prakticky celkom zničené, človek na každom kroku narazí na historické pamiatky. Aj kráľovský palác Šuri bol zničený, ale v roku 1992 ho postavili znovu podľa fotografií a historických záznamov. Karate je súčasťou tradičnej kultúry.
ľudia, ktorí udržiavajú tradičné remeslá a umenia, vrátane bojových umení karate a kobudo, sú považovaní za národné poklady. Okinawa jednoducho žije tradíciami. Tradičné umenia sa študujú aj na univerzite. Dva tance, ktoré sme tu dnes predviedli, pochádzajú asi spred 130 rokov. Vtedy tu bolo kráľovstvo Ryukyu. Na hrade Shuri, kde žil kráľ, sa tieto tance predvádzali pri slávnostiach, keď prišli vyslanci z Číny. Uruši sa vyrába a používa skoro 9000 rokov. Uruši sa posielalo ako daň od kráľa Ryukyu aj na dvor čínskeho cisára, takisto aj na dvor šogúna a na dvor Eda. Čínsky cisár a neskôr aj šogún si to veľmi vážili. Na Okinave boli počas vojny ťažké boje a umenie uruši takmer zaniklo. Postupne však záujem o toto umenie rástol a obnovil sa. Slovo karate znamená prázdna ruka. Ruka, ktorá je sama zbraňou. Kobudo je boj so zbraňou, ktorá však pôvodne zbraňou nebola. Hoci karate dnes väčšina ľudí považuje za šport a je populárne po celom svete, tradičné karate ani kobudo nie je športom. Ich cieľom nie je súťaž o medaily. Ide o niečo o mnoho vážnejšie, staršie, tajomnejšie a súkromnejšie. Jeho stúpenci sa vyznačujú mierumilovnosťou a sebaovládaním. Jeho zrod však bol poznačený pohnutou históriou Okinawy, ktorá sa stala živnou pôdou pre vznik najefektívnejšieho boja bez zbrane. Bojové karate sa dá robiť celý život. Športové karate do 30-ky, tí výnimoční ľudia, 35-38. Mladá generácia chce medaily. Staršia generácia chce žiť dlho a kvalitne, psychicky aj fyzicky. Karate nikdy nebolo športom, je to bojové umenie. Šport sa vyvinul až dodatočne, je to ako derivát z toho. Sa to rozvinulo hlavne po druhej svetovej vojne. Rôzne druhy športov, vidíme to aj dnes, stále vznikajú nové a nové. Mladí ľudia chcú športovať, súťažiť chcú. Najväčší rozdiel medzi univerzálnym a tradičným karate je v tom, že tam je rozhodca a v tradičnom nie je. Keď ťa zhodia na zem v športovom karate, je tam rozhodca, ktorý ti umožní postaviť sa. V minulosti sa do hlavy nekopalo. Nekopalo sa vyššie ako na opasok, lebo by ti mohli chytiť nohu a zhodiť ťa na zem. Karate, či už tradičné alebo športové, má svoje vlastné a presné pravidlá. Nech ide o akokoľvek tvrdý štýl, v športe nemá význam zúriť a zabíjať. V športe stoja vždy zápasníci alebo športovci čelom k sebe. Boj nikdy nezačína od chrbta. Vo výsledku je víťaz jasný. Treba si uvedomiť, že nie je to jednotný šport, nebol to a nikdy nebude. Nie je to ako fotbal, hokej, alebo hádzaná, alebo basketbal. Ak si niekto myslí, že olympiáda je vrcholom športového systému, pre karate to neplatí. Olympiáda je niečo, čo by karate neprospelo. By to skomercializovalo a zahubilo by to tie princípy, ktoré sú v karate.
okinavskí majstri sa už pred 2 desaťročiami vyjadrili medzinárodnému olympijskému výboru, že to nedoporučujú ako na olympiádu, pretože karate ako také nie je športom. Karate je umením, karate je cestou života, karate je niečím iným. Tí, čo vedia bojové karate, tí sú vynikajúci športoví karatisti. Tí, čo sú vynikajúci športoví karatisti a nezaoberia sa myšlienkou bojového karate, nebudú nikdy bojoví karatisti. Nebudú robiť to bojové umenie. O tom to je. V dnešnom trhovom a materiálnom svete je konfrontácia s konkurenciou. Práve často od chrbta, bez pravidiel a jasného výsledku. Možno preto ľudia túžia po športe a neraz aj po krvavom športe. Máme potrebu porovnávať sa. Výsledkom je rýchla hierarchia. V modernej spoločnosti často nie je dôležitý obsah a cesta, len rýchle dosiahnutie cieľa. Vo svete je teraz viac rozšírené univerzálne športové karate. Ale nebyť univerzálneho karate, nerozšíri sa ani tradičné karate tak, ako je v súčasnosti rozšírené. Súťaž nie je zmyslom pôvodného bojového umenia. Zmyslom pôvodného bojového umenia je, aby sa človek stal bojovníkom. Nemusí to nutne používať. Je možné, aby bol niekto fantastický bojovník bez toho, aby jedinýkrát v živote s niekým musel naozaj bojovať o život. Ale on je bojovníkom svojim umením a aj svojou mentálnou prípravou. Najdôležitejšie je to, že ide o bojové umenie. Že je to boj. Nie je to šport. Čiže to nie je kumite. A preto sa na to musíme pozerať tak, že súpera treba chytiť a udrieť tak, aby sme ho zabili. V okinavskom karate existuje množstvo rôznych štýlov, ktoré zakladali rôzni učitelia. Ak niekto hovorí, ktorý zo štýlov je lepší a ktorý horší, nevie, o čom rozpráva. Každý z nich má v sebe hlboké poznanie energie a pohybu ľudského tela, jeho silných a slabých stránok. Ovládať karate znamená poznať veľa o človeku, o jeho tele i duši. V tradičnom tréningu karate má všetko svoj čas. Je postupné a dôsledné. Dôležité je poznať obsah, príčinu a dôsledok každého pohybu. Rovnako ako aj v živote. Krátkodobé ciele prinášajú krátkodobé riešenia, bez odkazu do budúcnosti. Pred vyše 15 rokmi sme pre naše céry vybrali karate ako najvhodnejšiu pohybovú aktivitu a od útleho veku ich pravidelne vozili na tréningy, prekonávali ich odpor a neskôr podporovali ich nadšenie. Vtedy sme ešte netušili, že sme pre ne nevybrali len šport, ale aj niečo oveľa viac. Dnes sa karate s veľkým rešpektom a radosťou venujem i ja. Do cvičenia som sa pustil takmer v 50-ke a dúfam, že sa mi podarí pochopiť to, čím karate v skutočnosti je. Velebenie schopností a možností ľudského tela, životná cesta, filozofia, umenie.